Drahí bratia a sestry, podľa zámeru svätého otca Františka majú byť v každej diecéze určené jubilejné chrámy ako posvätné miesta prijatia a privilegované priestory na zrod nádeje, kde môžu veriaci, pútnici nádeje, získať jubilejné odpustky. Putovanie do týchto chrámov je akousi malou púťou každého veriaceho, pretože práve putovanie je jedným zo základných charakteristík prežívania jubilejného roka. V každom z týchto chrámov našej diecézy bude tzv. Jubilejný kríž, ktorý bude hlavným cieľom pútnikov počas jubilea 2025. Je to jedinečný kríž, vytvorený práve pre túto príležitosť, plný nádhernej symboliky, ktorá nám má pomôcť vstúpiť do duchovnej hĺbky jubilejného roka. Práve teraz symbolicky odovzdáme správcom týchto jubilejných chrámov jubilejný kríž. Drahí bratia a sestry, na základe rozhodnutia diecézneho biskupa Františka bude v spišskej diecéze týchto 10 jubilejných chrámov, v ktorých bude jubilejný kríž. Katedrála svätého Martina v spišskej kapitule. Valentín Kokoruďa, farár. Konkatedrála 7 bolestnej Panny Márie v Poprade. Ondrej Borsík, dekan a farár. Bazilika Navštívenia Panny Márie a Bazilika svätého Jakuba v Levoči. Peter Majcher, dekan a farár. Bazilika svätého Kríža v Kežmarku. Martin Majda, dekan a farár. Diecézna svätyňa Božieho milosrdenstva v Smižanoch. Peter Klubert, palotín, rektor svätyne. Farský kostol Na nebovzatia Panny Márie v Zákamenom. Ľuboš Laškoty, dekan a farár. Farský kostol svätého Jozefa v Krivej. František Reguli, farár.
Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Drahý otec biskup, spolubratia kňazi, rehoľné sestry, bratia a sestry, domáci hostia, milí pútnici. Tento chrám nie je veľký, ale je veľký tou chvíľou, že dostal tú milosť v tomto jubilejnom roku byť jubilejným chrámom. A ten dôvod, otec biskup, dal, že tu je i rodisko našej blahoslavenej Zdenky, malá obec, a má takúto krásnu dcéru cirkvi, pre nás kňazov veľmi drahú a vzácnu. A tak sa tu schádzame. Ten kostolík je malý, ale vedzte, že Otcovo srdce milosrdné je také veľké, že pojme všetkých. A my chceme do tohto srdca vstúpiť. Tak vás ešte raz všetkých srdečne vítam. Otca biskupa, a potom osobitne chcem privítať i tajomníka osobného nášho ceremoniára diecézneho, duchovného otca Lukáša, ktorý sa k nám prihovorí, ktorý je na tejto slávnosti jubilejným kazateľom a povedie aj adoráciu. Prežíme chvíľu veľkého Božieho milosrdenstva.